Divadlo Kľud v Ladzanoch pri Vranove nad Topľou prináša premiéru len raz v roku. Pred Silvestrom uviedli hru na motívy skutočných udalostí zo života Mikuláša Varehu. Podnikateľa, ktorý sa dostal do väzenia za daňové úniky. Má prezývku Kráľ Zemplína. Tak sa volá aj hra. Půjdeme na koň. Půjdeme do ľuftu. Na zemi bude Slovensko a na kolo bude Zemplínske kráľovstvo. Čo je na kolo? Na to netreba stavebné povolenie. Hra Kráľ Zemplína je podľa jej autora absurdnou drámou na zemplínsky spôsob. Pri jej tvorbe sa inšpirovali hrou Alfreda Žáriho Kráľ Ubu a životom Mikuláša Varehu. Ja milujem strozy. Je to taká satíra na samozvaných vládcov v súčasnej dobe, keďže aj v súčasnej situácii, aj v politickej, je obrovské množstvo tých samozvaných republik a podobne, ktoré sa vyhlasujú. A tuto máme jeden z takýchto príkladov, ktorý akože neskončil najslávnejšie. Jadrom príbehu je korunovácia samozvaného kráľa Zemplína. Namiesto jej korunovácie však postavy zažijú policajnú akciu. Cukerní máme? Máme len to ten váš fiktívny, akože cuker, ktorý ste akože vyvážali do ďalších 75 vašich firm po celom Švédce a zarabiali na odpočtu DPH. Človek vidí v televíznych novinách, že co to bolo za esíčko, čo to dokázalo. No ale niektoré veci som sa dozvedel až tu na divadle. A pravda má vždy dve stránky. Hej. Na jednej strane sa na tom človek zasmeje, na druhej strane je to naozaj, keď sa nad tým zamyslí, smutné, že realita je taká, aká je. Cuker, to je moja specialita. A ešte kremácia likožruta stromového. Presne seklo na našu dobu. Som veľmi nadšený. Presne, také sú zo života, také sú naše. A kto je vinný, daj ruky do mne jablúko! Ladzanské divadlo Kľud hrá len v zemplínskom nárečí a vždy dedinské motívy. Zaujímavé je aj tým, že novú hru nacvičujú vždy v decembri, keď sú všetci herci doma. Pre domácich je každoročná premiéra kultúrnou akciou roka. Ladzanské ľudové divadlo je jeden z mála kolektívov tu v okolí, ktoré robia tzv. Živé divadlo. To je divadlo, ktoré si sami napíšu a zahrajú. V Ladzanoch si ako v jednej z mála dedín udržali tradíciu dedinského divadla až 100 rokov. S hrou Kráľ Zemplína vystúpia na divadelných festivaloch po celom Slovensku. Viktória Doričová, RTVS.